Neviem, no ten prvý polčas sme to mali ako tak pod kontrolou, ten zápas sme ich nepúšťali do šanci a vlastne aj druhý polčas sme ich úplne nepustili a bola tam nejaká chyba a tá rozhodla dneska taký nejaký gól z autu, proste rozhodol zápas. My sme potom tam mali nejaké situácie po tom gole inkasovanom, ale bohužiaľ sme sa nevedeli presadiť, tá finálna prihrávka nám chýbala možno kúsok šťastia. No jasné, tak oni sa potom stiahli a jak som hovoril, my sme tam nejaké náznaky vytvárali a veľakrát sme sa dostávali do tých krídelných priestorov, ale tá finálka nám vôbec nešla. Ten pohľad na túto golovú situáciu, dá sa tam určite nejaká chyba, alebo jednoducho ste to tam dobre spravili? Ale určite, my sme tam nezachytili toho hráča z tej čiary a on zostal v tej 16-ke úplne voľný, takže samozrejme je to chyba a mrzí nás to, že z takej nejakého hlúpeho autu sme dostali gol. Vy aj Dunajská musíte hrať na víťazstvo, že iné stačí remíza, všetko otvorené, napínavé do konca, ako vidíš tie karty? Tak jedno šťastie je, že to máme stále vo svojich rukách. Čiže hráme posledný zápas doma, hráme o všetko, hráme o Európu, musíme vyhrať, takže máme na to týždeň, aby sme sa skoncentrovali, pripravili a verím, že to zvládneme. Ťažko sa bude ale dávať góly, akože tá Podbrezová určite bude predovšetkým budovať na dobrej defenzíve. Dá sa vôbec niečo tam vymyslieť, niečo iné ako Tak budeme musieť niečo vymyslieť. Podbrezová to bude mať o to ľahšie, že vlastne bude môcť hrať uvoľnenie a my budeme hrať musieť o všetko, ale ako som povedal, hráme doma, vieme o čo budeme hrať, takže nič nám nezostáva, len nejako sa presadiť gólovo a ten zápas vyhrať. Môže to byť ešte aj taký osobitne ostrý zápas, vzhľadom na to, že Podbrezová by sa chcela revanšovať za to semifinále pohára? Tak oni určite nám nedajú nič zadarmo a vieme, že možno tá atmosféra je tam trošku napätá medzi nami a nimi, ale na to sa nejako nebudeme pozerať a je jedno, proti komu by sme ten zápas hrali, jednoducho musíme získať 3 body, to je celé.